Po švitkým postupku a na predklad Opštinského odbora Ligy socialdemokratov Vojvodiny, nových koalicijných partnerov v opštinskej vlasti, od 39 hlasoch odborníky priniesli iniciatívu za švitké preberanie míroch sanácií drahového prechodu na Hajzibanskej i državnej dráhy Šid a Daševci. Jemu 2014 roku na Hajzibanským i od hraničného prechodu Principove Cod stihli kolo 250 000 transportní prevozky i kolo 4 rasteljo putnický auta, a okreme veľo u tým roku autobusy so migrantami. Preto inicijatíva bude tako i uručena Ministerstvu budovateľstva, transportu i infrastruktúry Republike Srbiji, že by tot prechod bol opravený a za co potrebné jak precenjené kolo 2 milióny dinari. Vašomu informatorovi na schádzky okreme pricáhlo úvahu pitanje šéfa odborníckej grupy Serbskej radikálnej stránky Ďuricia Delinského, ktorý hľadal odvid úramníkoch lokálneho akcijného plána vybežencoch i rozseljených osoboch o readmisiji za period 2015-2019 rok, poneže po podatkoch zo materiálu po popisu zo 1991 roku na području opštiny Rusnakoh bula 0, 2002 roku 1318, a 2011 roku 1027. Tak ktorý podatok točný, a na toto pitanje nije dostal nijaki odvid. Inčak odborníky dali sohlasnosť i za nazvu nového privredného društva Kopernikus radiotelevizija Šid, DOO Šid.